Ten týpek v tej kockované košeli. Mm, to bol náš sused prováznik, keď som bol ešte malý. Hm. Mal na devíne vínohrád, robil si vlastné víno a potom flaškoval tie vína do flašek od mineráliek. No a vždy, keď k nám prišiel, tak mal v každej ruke minimálne jednu. A bol to víno aspoň dobré? Výborné. Hm? Ako kyselina. Na prepláchnutie obchatých trubiek a výlevky v dreze. Aha, Čiže niečo podobné ako víno detkových kamošov? Presne tak. Hmm. Ale toto mu radšej nikdy nepovedz. Pretože ťa bude nútiť koštovať dovtedy, kým neuznáš, že je skvelé. A potom ti naleje celý pohár.